Čo si spraviť na večeru? Sprav si toto. Budeš potrebovať avokádo, rajčiny, citrón, sýrček, korenie. Takže poďme si to spraviť. OK, takže ako prvé si prekrojíme avokádo na poli. OK, máme takto. Tak, a máme tu avokádo. Takže, ako druhý krok si zoberieme misku. Tak, zoberieme si nejakú lyžicu a vydlabeme tam avokádo. OK, takže keď máš vydlabané avokádo, tak si zoberieš vidličku, poriadne to rozmágaš. Takže keď máme roztlačené avokádo, tak pridáme si sýrček. Pomaličky môžeme miešať. OK, takže keď už to máme premiešané, tak si zoberieme citrón a pomaličky miešame a pridávame citrón. To máme. Tak, ako ďalšie, tam môžeme pridať korenie. Tak, máme tam korenie, premiešame znova. OK, ako ďalší krok tu máme rajčiny, ktoré si zoberieme a nakrájame na malé kúsky. OK, keď už máme nakrájané rajčinu, použil som iba jednu, lebo ich tam bolo veľa, tak si zoberieme misku, zoberieme si toto tak a pomaličky to tam dáme. OK, toto môžeme dať takto naspäť. A teraz to znova premiešame. OK, nakoniec som pridal ešte tú jednu rajčinu, lebo jej tam bolo málo. A takto to máme. Teraz ďalší krok. Takže ešte spravím toasty a ozvem sa. OK, takže mám tu tie toasty a poďme to poriadne natrieť. Teraz to môžem rozotrieť. Tak, prvý, tak druhý, tak a tretí. Teraz už to iba zjesť. No, dobre. Viac takýchto podobných receptov daj odber, like a čus.